Blížiaci sa koniec roka a s ním prichádza aj čas na bilancovanie. Nebolo to inak ani v Nitre, kde odovzdali najvyššie ocenenia osobnostiam z rôznych oblastí spoločenského, kultúrneho a vedeckého života. Cenu a plaketu Nitrianskeho samosprávneho kraja získali tento raz 4 laureáti. Už od roku 2009 udeluje Nitrianska župa cenu Nitrianskeho samosprávneho kraja ako najvyššie vyznamenanie osobám, ktoré výrazne prispeli k rozvoju kraja, obohatili ľudské poznanie vynikajúcimi tvorivými činnosťami a zaslúžili sa o rozvoj priateľstva medzi národmi a regiónmi sveta. Sú to osobnosti, ktoré zanechali či už na poli vedecko-výskumnom, na poli povedzme dizajnerskom, alebo teda na poli kultúrnom svoju hlbokú stopu. Je to najlepšie, čo tento kraj má. A ja som za to hlboko vďačný, lebo práve skrz nich, teda cez nich sa vlastne šíri aj dobré meno kraja. To si musíme uvedomiť a za to im patrí naša hlboká vďaka. Zastupiteľstvo Nitrianskeho samosprávneho kraja v októbri tohto roka schválilo 3 ocenenia. Za rok 2015 bola cena Nitrianskeho samosprávneho kraja udelená akademickému sochárovi Štefanovi Kleinovi, ktorý je významný vysokoškolský pedagóg, sochár, konštruktér a dizajner svetovej úrovne. Navrhol celý rad lokomotív, zemnej techniky, automobilov i motocyklov. Jeho najznámejším dielom je lietajúce auto Aeromobil. Na letisku ja som v podstate bol od 10 rokov. To prostredie, ktoré je v Nitre, je, som pyšný na to prostredie, lebo viete, ja som to tu vyvíjal 25 rokov hore v ateliéri, toto na hrade. Som rád, že vlastne tu sa to prezentovalo. A že tie zábery, čo odišli do sveta, že Nitro propagovali. Ďalším laureátom sa stal vedec, vysokoškolský pedagóg, zakladateľ a dlhoročný riaditeľ Výskumného ústavu živočíšnej výroby v Nitre Jan Plesník. Ocenenie získal za vynikajúcu celoživotnú činnosť v oblasti rozvoja poľnohospodárskych vied na Slovensku a šírenie dobrého mena aj v zahraničí. Pochádzam z takých mielských Kopaníc a že som druhej mešťanke prepadol, tak toto je pre mňa vzácny pocit. Tretím nositeľom ceny Nitrianskeho samosprávneho kraja za rok 2015 sa stal národný umelec a akademický sochár Tibor Bartfaj in memoriam. Vytvoril viac ako 30 pamätníkov, 200 plastík, 6600 portrétov a množstvo reliefov či pamätných medailí. Získal množstvo ocenení doma i v zahraničí. Na území Nitry sa z jeho tvorby nachádzajú napríklad socha knížaťa Príbinu na Príbinovom námestí či zoomorfná plastika pred divadlom Andreja Bagara. Som strašne, ale strašne dojata. Verím jednak, že otec je tu s nami, samozrejme. Otec hoci prežil celý život v Bratislave, vždy bol Nitrančan. On tu prežil krásne detstvo a vždy sa považoval, že on je Nitrančan. Milan Belica sa rozhodol udeliť aj plaketu Nitrianskeho samosprávneho kraja a ďakovný list predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja hudobnému pedagógovi Jaroslavovi Dorotíkovi. Viac ako 36 rokov pôsobí na základnej umeleckej škole Jozefa Rosinského v Nitre, kde učí hru na flautu, klarinet, saxofón a trúbku. Keď som došiel do Nitry, tak som väčšinu rozprával česky a musím povedať, že ma tá spoločnosť nitranská i toho celého širokého okolia prijala velice dobre. Cítim sa od tých ľudí tu na Slovensku veľkú podporu a to mi dodalo sílu. Za 7 rokov získalo najvyššie vyznamenanie Nitrianskeho samosprávneho kraja už viac ako 20 osobností. Martina Bešírová, Televízia Kraja.